Výskumoch sa zaoberá správaním živočíchov, ale aj ľudí. Profesor Pavol Prokop je uznávaný etológ. Pôsobí v Slovenskej akadémii vied a na Prírodovedeckej fakulte Univerzity Komenského. O svadobných daroch pavúkov, modlivkách, ktoré likvidujú svojich partnerov, ale aj o tom, prečo sa niektorým rastlinám na noc zatvárajú kvety, bude hovoriť so Zuzanou Šebestovou. Dnes o 22:20 v Rádiu Slovensko. Rádio Slovensko? Vysielame naživo. Zajtra ráno sa vám Roman Bomboš a Ivana Ilgová prihlásia z bratislavskej Incheby. V živom vysielaní z knižného veľtrhu Bibliotéka privítajú Kamilu Magálovú, Ľubicu Čekovskú, spisovateľov Júliu Haladovú, Stefana Anhema a hudobného hostia skupinu King Shaolin. Počúvajte Rádio Slovensko, alebo sa na nás príďte pozrieť. Tešíme sa na vás zajtra od 8 do 10. V najnovšom živote sa dozviete. Drsný odkaz. Herec Ján Koleniek priznal, čo ho na Slovensku najviac trápi. Vysterová prežíva najťažšie chvíle. Čo ju čaká v boji o zmiznuté deti? Dostane ju jedna z 8 žien. Ako odhalíte rakovinu prsníka? To nevymyslíš. To je život. Bolo 14 hodín. Správy RTVS. Prognózy Európskej komisie indikujú pre Slovensko pomalší hospodársky rast do konca roka 2021. Severoatlantická aliancia, tvrdí francúzsky prezident Emmanuel Macron. Popoludní bude oblačno až zamračené s teplotou 8 až 13 stupňov. Správy s Lenkou Karlubíkovou. Európska komisia vo svojej najnovšej prognóze upozornila, že po vlaňajšom náraste 4% sa rast reálneho HDP v tomto roku